Pani, ako vlastne vznikla táto výstava? Skúste nám popísať trošku viac. Musím povedať, že hlavným iniciátorom tejto výstavy bol Emil, takže ja by som radšej jemu dal slovo, nech rozpráva. No tak dobre. Ja by som sa chcel prvom rade poďakovať ľuďom, hej, čo sme ich fotili, pretože cítil som sa v spoločnosti aj tam, keď stále prídem, veľmi príjemne. Ľudí mám veľmi rád a proste chcel som prísť do osady a že by som videl tú energiu a tú radosť, ktorú oni hej, dávajú, lebo viem, že oni sú tiež plní elánu, či viem, že či zatancujú, zaspievajú a mne sa to strašne páči. Život, aj tá ľudskosť ich, ktorých oni dokážu proste vydať zo seba a chcel som proste s Andrejom viac pofotiť v osade, tak som prišiel za jedným pánom. Spýtal som sa, vravím, že či môžeme vôbec niečo také robiť a vraví, že nie je problém, lebo chceli, že by sme spropagovali ich život proste ako to je. Nechceli sme robiť cieľenie niečo, ktoré by sa dalo stihnúť za deň, dva. Čiže tie fotky sme fotili minimálne jeden rok. Podľa čoho ste vyberali tieto fotky, ktoré sú tu dnes vystavené? No, musím povedať, že to bol relatívne ťažký výber, hej, lebo keby sme tu prezentovali 1000 fotografií, tak to by bolo ľahšie. Vybrať, momentálne je tu 46 fotografií, vybrať 46 fotografií a chceli sme, aby tie fotografie postihli celú tú šírku rómskeho života. Máme tu fotografiu zo svadby, máme tu fotografiu z bežného života, máme tu fotografiu z nejakých zábavných organizovaných akcií, ktoré tam majú. Máme tu zo svätého prijímania fotografiu alebo z futbalu. Takže bolo to relatívne ťažké, nakoniec sme vybrali tie, ktoré tu na môžete vidieť. Neviem, či sú tu najlepšie alebo najreprezentatívnejšie, ale jednoducho na základe nášho pocitu. Prečo práve výstava tu v Bratislave a nie teda v Stropkove? No, ja by som to takto povedal. Mali sme možnosť tu mať výstavu v Bratislave, za čo ďakujem tu za tú možnosť. Výstava sa nachádza v kaviarni Počálkov. Tu bude zhruba mesiac. Potom ďalej by sme chceli dať na Stredné Slovensko, keď sa podarí. A nakoniec by sme chceli tam, kde to všetko začalo, ukončiť Stropkové, že by proste tí ľudia mali z toho obrovskú radosť a si myslím, že ľudia budú mať z toho radosť. Ak by som ešte mohol doplniť, my tu prezentujeme fotografie, ale zároveň dúfame, že možno sa nám podarí získať prostredníctvom týchto fotografií nejakú pomoc pre ľudí z danej osady, kde sme fotografovali. Takže Bratislavu sme privítali aj v tom zmysle, že tu skôr môže sa stretnúť s týmito fotografiami niekto, kto by mal aj prostriedky pomôcť daným ľuďom. Pretože napríklad jedna rodina, ktorá aj tu je na týchto fotografiách, keď sme ich fotili, tak spomínala, že majú postihnutie dieťa a potrebujú každý mesiac chodiť do Košíc k lekárovi a majú problémy, finančné problémy s tým zabezpečiť tú dopravu tam a späť. Takže aj preto Bratislava.